Tiež sa každý rok trápite s evidenciou kuchynského odpadu a obávate sa vysokých pokút? Je pre vás vedenie evidencie odpadov nepríjemnou a zdĺhavou prácou? Máme riešenie. Zaregistrujte sa na www.evidenciaodpadov.sk a evidenciu kuchynského, ako aj iného odpadu si viete viesť úplne jednoducho. Stačí zadať množstvo odpadu, dátum, nádobu a ostatné údaje systém sám predvyplní za vás. Dá sa to ešte jednoduchšie? Áno. Využite naše služby pri vývoze kuchynského odpadu a evidenciu kuchynského odpadu budeme viesť za vás. Stačí sa už len potom prihlásiť na našom webe a všetky potrebné dokumenty si viete pár klikmi vytlačiť. Nezabudnite, ohlasovacia povinnosť sa odovzdáva do 28. februára. Pomáhame viac než 5000 spokojným prevádzkam s potravinovým a kuchynským odpadom, jednoducho bez starostí a podľa predpisov. Zaregistrujte sa na www.evidenciaodpadov.sk alebo nám zavolajte na zákaznícku linku +421 950 401 401. Ľahšie sa to už nedá.